Čauky, to som ja Zoker, čo vám nemusím vraveť, však. A ukážem vám dneska taký malý tutoriál, ako si spraviť vlastnú stránku, kde môžete dávať hudbu a tak ďalej. Najprv pôjdeme na hociaký vyhľadávač a tam napíšeme, že webnode. No, ak máte Windows 8, no to je fuk proste, tu pôjdete na toto, stránky zdarma, název webu, to dáme napríklad tvmat, tvmat a teraz váš e-mail, to si môžete hocičo na toto, ja si s tým mážem a dáme, že to je váš e-mail, proste, kde vám prídu hociaké veci, zmenenie hesla a tak. Heslo, to ja viem, dáme dáme heslo, to je fuk. Ty vole, toto ja tak neznášam. Ja aj tak no tak dáme. Radšej vám to nepoviem, lebo to mám aj na mojej konzole také isté heslo. Čiže to vám radšej nepoviem. Slogan tu dáme. Bavte sa. A tu dáme čeština, to si môžete hoci ako vám to tu bude písať. Vyberieme si hoci akú plochu, tu si môžete preklikávať blabla. Ja dám napríklad tohto uchyla, čo je na vrchu. Dáte, že dokončiť registráciu, počkáte, kým sa vám to načíta. Teraz sa objavíte na vašej stránke. Podobá sa mi trochu na Google. No, tu je váš text. Dáte upraviť text. Toto zmažete, ak to nechcete samozrejme, a tu dajte napríklad zasa bavte sa a púšťate muzic. No ja som tam prostavoval také veci, čo ste mali dole, sorry. Ale to by vám nemalo vadiť. Môj kanál poznáte. Tak, teraz dáme toto. Vy si môžete dať iné, hej, jasné. A teraz dáte publikovať. Mne sa to objaví na Facebooku, čiže to radšej nejdem robiť. Ale vy keď dáte publikovať, no tak vám tam ukáže, že či máte ísť na Facebook, či chcete to publikovať na Facebook a tak. Ja som si dal na Facebook. No a to by bolo asi všetko tu hore, ešte vám ukážem. Tu máte novinky o nás. Proste tu si vyberáte takéto debiliny, tu môžete písať, zasa táto debilina mi tu vyskočila. Novinky, fotografie. To si tu môžete hocičo podávať. No a to by bolo asi z dnešného videa všetko. Lajkujte, ak sa vám to páčilo. Dislajkujte, ak sa vám to nepáčilo. A ak chcete dať odberajte a komentujte. Čaute.